tie reklamy, pláže a drahé autá. Vraj stačí jeden graf a tvoja cesta je jasná. Kúp si náš challenge, ukáž nám svoj talent. No v drobnom písme stojí, že trh je krutý element. Prvý deň profit, druhý deň si král, tretí deň drawdown a tvoj sen sa práve rozpadol. Na prahe je to svet percent, kde víťazov je málo. Pýtaš sa sám seba, či to sa to stálo. 1 až 5%, to je tá úzka brána. Ostatní len dotujú tie veľké mená z rána. Kým ty sleduješ sviečky a potíš sa od strachu, oni sčítajú zisky z tvojho prachu. Firma sa usmieva, poplatok je doma. Skús to znova, kamoš, veď to nie je žiadna pohroma. Pravidlá sú tvrdé, stop loss musíš mať. No stačí jeden skills a môžeš ísť spať. Neférové spredy, skrytý časový tlak. Celý tento systém je nastavený tak, aby si točil kolesom, kým ti ostane vreckové. Oni neriskujú nič, len tvoje sny nové. A kto na tom zarába, keď ty strácaš dých? Zoznam je dlhý a nie je vôbec tichý. Predajcovia kurzov so svätým grálom v ruke predajú ti nádej v každej jednej výuke. Majitelia softvéru, indikátorov a botov berú si paušály, kým ty bojuješ s robotou. Afiliate partneri, čo ťa do challenge tlačia, ich provízie z tvojich strát im bohato stačia. Je to svet percent, kde víťazov je málo. Pýtaš sa sám seba, či to za to stálo. 1 až 5%, to je tá úzka brána. Ostatní len dotujú tie veľké mená z rána. Kým ty sleduješ sviečky a potíš sa od strachu, oni sčítajú zisky z tvojho prachu. Psychika na hrane, káva a tma. Prop tredy nie je šprint, je to temná hra. Riziko je tvoj tieň, pravda je krutá. Väčšina lodí v tomto mori zostane utopená a pútaná. Tak skôr než klikneš buj a zaplatíš ten vstup, skup. Zváž, či nie si len ďalší v rade na tento veľký ošklub.